navihlo krasne počasje. Google mapy ma sem poslali a ja som im naivne uveril, že veľa aj na pešo a nie ešte s bicyklom. Aha. No ako vyzerá to dobre. Ale ich sedel to dole. Na bicykli poriadnom, nie na tomto. Tak som veľmi spokojný. Takže podľa Google map je to zo Seabassu na Cypress Mountain asi 2 hodinky bicyklom. Možno na nejakom cestnom, keď máš dobrú kondičku, ale na 2 hodinky to asi nestíham. Slnko za chvíľku zapadá, čiže ja sa otáčam. Tak si spravím, ja som bajček tohto bicykla. Bicykel som kúpil cez Craigslist, čo je niečo ako miestny bazoš, za $100, čo je asi 66 eur. Trošku chytá hrdzu na podstatných miestach, ale moc to neprúži, čiže to je jedno. Bicykel má kotúčovú brzdu, čiže veľké plus. Nie až tak veľmi zjazdené gumy. Radenie, ktoré funguje aj vpredu, aj vzadu. A brzdy, ktoré brzdia aj vpredu, aj vzadu. Svetielka som síce dokúpil za $30, ale zámok bol v cene. Aj tento trendy štýlový nosič. Tomuto sa povie kanadský sem. Takže na Cypress som to nedal. Pokračujem dole, aspoň som videl nejaký pekný výhľad. Nemohol som spraviť ani žiadny timelapse, lebo som si zabudol statív. Čo už, som sa pobicykloval. Na tomto bicykli vražda. Teraz som si uvedomil, čo ma na tom baví, že mi stačilo proste 5 minút po turistickom chodníku sa zviesť dole na bicykli a aj na tomto ma to bavilo. Potrebujem si asi kúpiť bicykel poriadny. A tento to zvládol. Za odmenu dostane nálepku. Zapad slnka.